Spišskej Teplici sa konalo okresné kolo žiakov základných škôl v streľbe zo vzduchovky. V súťaže sa zúčastnilo 8 trojčlenných družstiev. Sú tu školy ako Dolný Smokovec, Spišská Teplica, Poprad, Prvá Francistiho, ktorí nie sú len lídrami v našom okrese, ale pravidelne vyhrávajú aj krajské súťaže, dokonca Dolný Smokovec a Spišská Teplica sú aj najlepšími strelcami v Slovenskej republike. Tento technicky náročný šport si od súťažiacich vyžaduje nielen pevnú ruku, bystré oko, presnú mušku, ale aj obrovské sústredenie a maximálny pokoj, lebo keď to nemáte, tak proste neurobíte ten dobrý výsledok. Potom musia žiaci byť aj fyzicky zdatnejší, čiže aj začíname s týmito žiakmi striať zhruba od toho 3. a 4. ročníka, skôr nie. Každý súťažiaci mal k dispozícii 30 brokov. Presný zásah bol ohodnotený 10 bodmi. Strieľala som mi celkom super. Začiatku som bola trošičku vyklepá. Ide aj o to, ako si človek ľahne. A čo spôsobovalo súťažiacim najväčší problém? Najväčší problém asi robiť sústrediť sa a úplne zabudnúť na všetko. Proste iba na tú streľbu myslieť. Mňa vyviedlo z miery niekedy, že keď som trafila zle. Proste nižšie, než som chcela. Najväčší problém? Asi tréma. Pravidlá súťaže povolujú aj niektoré pomôcky. Máme špeciálne kabaty, potom používajú rukavice, tieto remene. To telo musí byť úplne pevné a vlastne nemôže byť žiadne chvenie. Súťažiaci majú za sebou aj niekoľko úspechov. No, tak boli sme druhý s družstvom na majstrovstvá Slovenska. Základná škola v Smokovci potvrdila svoje kvality a zo súťaže si odniesla 3 prvé miesta, a to v kategórii dievčat a v súťaži jednotlivcov, kde vynikli Samuel Kuciak a Jana Špiaková. V kategórii chlapcov zvíťazilo družstvo zo základnej školy v Spišskej Teplici. Víťazom držíme palce v krajskom kole.